Na slávnostnom akte sa zúčastnilo vedenie nemocnice mesta, ale aj množstvo kolegov, nebohého prvého primára onkológie a jeho príbuzní. Slávnosti sa zúčastnil aj doktor Julius Lorenz junior, ktorý žije a pracuje v Atlante. Môj otec bol veľmi špeciálny človek pre mňa, aj pre našu rodinu. Dával nám príkladný život, učil nás alebo vyslovoval nám, že musíme sa učiť, lebo to, čo vieš, to ti nikto nezoberie, to zostane s tebou. Prizvukoval nám učiť sa reči. Ďalej nám stále hovoril, že keď budeš pracovať, musíš pracovať, aby si druhým pomáhal, aby druhí ťa cenili, čo ty robíš, a nie ty sa chvástal, čo si ty spravil. Primár Lorenz bol naozaj priekopníkom onkológie na Zemplíne, naozaj prvým primárom onkologického oddelenia, ktorý vytvoril základ preto, aby dnešná onkológia bola moderná, poskytovala komplexnú starostlivosť. Dedičstvo tejto osobnosti michalovského zdravotníctva nepozostáva iba zo sumy vedomostí či technického vybavenia. Medzi jeho kolegami zostali a ďalej sa rozvíjajú aj jeho zásady, postoje a filozofia práce. Bol to vynikajúci človek, odborník, ktorý nám pomáhal pri našich začiatkoch, držal nad nami ochrannú ruku a veľmi nám pomáhal pri našej práci, bol našou nesmiernou oporou a veľkou morálnou autoritou. Súčasťou spomienkového aktu bolo aj odovzdanie symbolického šeku v hodnote $7,500 pre potreby oddelenia onkológie našej nemocnice. Dotáciou prispela rodina doktora Lorenza a priateľov jeho rodiny v Spojených štátoch. U nás je zvykom, že niektorí pacienti majú poistku alebo majú peniaze na to, ale je dosť veľa ľudí, ktorí ochorejú a nemajú s čím zaplatiť. A niekedy stačí len malá finančná podpora a sa zachráni pacient. Nesmierne si to ceníme v dnešnej situácii v zdravotníctve a samozrejme tieto peniaze by sme chceli použiť v prospech onkologických pacientov. Nemocnica plánuje modernizovať pracovisko radiačnej onkológie, takže určite ten finančný príspevok pôjde do tejto oblasti. Nádhernou ľudskou bodkou za pietným a slávnostným stretnutím bolo vyznanie manželky nebohého doktora Lorenza. Bolo to krásne, 57 rokov manželstva a 5 minút po obradoch on mi v rukách zomrel v plnom vedomí. Bolo to prekrásnych 57 rokov, moc, ale som strašne rada, že mám také 3 deti, že všetci sú po nás, že tá naša láska sa rozšírila od rodinného prostredia až doteraz k nim a to ma veľmi teší. A ináč milujem ho aj dnes. Aj dnes ho milujem.